Čaute, motorajdáci. Aj keby to tak mohlo vyzerať, tak nie som nikde pri mori, ale som stále na Slovensku a pozdravujem vás z nášho videa, ktoré bude úplne iné ako tie ostatné, na ktoré ste boli zvyknutí. Bude to príbeh o tom, ako sa dá vynikajúco povoziť a pojazdiť a čo sa dá všetko vlastne zažiť za necelé 3 týždne v sedle jednej obyčajne neobyčajnej motorky. A tak vlastne vznikol nápad krížom krážom po Slovensku, do ktorého som pozval aj vás. Cestoval som po celej krajine, pozrel som si najsevernejší, najjužnejší, tu práve napríklad aj som, najvýchodnejší, najzápadnejší bod, pridal som najnižší a najvyšší a počas toho som stretol množstvo z vás, viacerí z vás, ktorí ste mi ukázali rôzne pekné, zaujímavé miesta po celej krajine. Bolo ich nespočetne veľa. V tomto videu si teda môžete pozrieť, že čo všetko sa teda dá zažiť na takomto tripe a zároveň sa čosi dozviete aj o mojej parťačke tuto vzadu Honda CB500X. Čaute motorajďáci, nachádzam sa teraz na jednom zaujímavom mieste. Je to najzápadnejší bod Slovenskej republiky, za mnou je rieka Morava a tamto už na druhom brehu je Rakúsko, je to pri Záhorskej Psi. Dnes som si vyzdvihol v Bratislave Hondu CB500X, ktorú bude mať 2 týždne. A keďže som ju minulý rok pomerne dôkladne otestoval, tak som rozmýšľal, čím ten test a tento pobyt s touto motorkou obzvlášniť. Keďže tu máme tú situáciu, že sme tak povedať zavretí v rámci Slovenskej republiky, tak je to perfektná príležitosť na to objavovať nové miesta. Krížom krážom po Slovensku v sedle CB500X pokračuje, akým nedávno som začal na hranici s Rakúskom na najzápadnejšom bode. Toto je iný bod Slovenska, ktorý vám chcem ukázať. Za mnou je krásne mŕtve rameno rieky Bodrog a na jeho vodnej hladine sú lekná, ktoré čoskoro rozkvitnú a bude to určite parádny pohľad. Blízko od nás je síce hranica do Maďarska, ale nie sme priamo na pohraničí a preto vám vlastne poviem, že to nie je žiaden taký bod z tých extrémov, že najsevernejší, najjužnejší, ale naopak je to bod najnižší. Nachádzame sa totiž to v kline nad Bodrogom. Dneska mi spoločnosť robil Janči, ktorý ma povodil po miestnych cestách, aj keď som východniar, tak musím povedať, že na tomto mieste som prvýkrát, vedel som o ňom, ale nejako nikdy som sa sem nedostal. Tu už máme CBčku a tu na tomto mieste nájdete takýto pamätník alebo takéto označenie. Takže z tohto miesta je to k moru len 94,3 metrov, ale žiaľ výškových. Keby sa to dalo, hneď by som teraz zbehol tých 100 výšok a išiel sa okúpať, ale žiaľ to nie je až také jednoduché. Takže toto je oficiálne najnižší bod Slovenska. No a tu je Jančiho motorka, on má motoriek samozrejme viacej, ale dneska mi ukázal, že aj takáto malá gorila, to je replika Hondy Monkey, alebo Hondy Gorila, dokáže jazdiť bez problémov s dospeleckými motorkami, ako napríklad 500X. My ešte ale nekončíme. Cestou sem sme si pozreli Slanské vrchy, zastavili sa pri vode, napili sme sa z prameňa, pozreli sme si kaštieľ v Borši a ešte nekončíme a pôjdeme na pár zaujímavých miest. Toľko teda odo mňa z juho-východného cipu Slovenska. Máme pred sebou ešte kopu zaujímavých miest spolu s 500X. Čaute.
Čaute, motorajdiaci. Krížom krážom sedle CB500 pokračuje a z toho najzapadnejšieho miesta som sa cez to najnižšie presunul sem, teraz do Národného parku Poloniny. Som na konci obce Nová Sedlica. Toto tu miesto je vlastne najvzdialenejšie, kam sa môžete legálne dostať. Je tu centrum horskej služby Národného parku Poloniny a týmto smerom pokračuje červená značka na Kremenec. To je ten bod na pohraničí, to trojmedzie, kde sa stretáva hranica Slovenska, Ukrajiny a Poľska, a to je ten najvzdialenejší, najvýchodnejší bod vlastne u nás. Ak sa bavíme o tom, kde sa dá dostať na motorke, tak je to presne toto miesto. Koniec obce Nová Sedlica. Dneska to počasie mi zas až tak neprijalo, je asi 10 stupňov, ale nezmokol som, čo je super. Myslel som si, že sa sem pomerne rýchlo presuniem. Opak bol však pravdou, pretože cestou sem som zastavoval každú chvíľu. Je tu kopu zaujímavostí, kopu pekných miest, ktoré vám samozrejme aj ukážem a všetky tam popridávam. Ale ja teraz sa nebudem zdržovať, pretože som sa rozhodol, že sa pôjdem pozrieť aj hore na ten Kremenec. Malo by to byť vraj asi 3 hodiny, 3,5 hodiny turistickým tempom. Ja si obujem tenisky a skúsim si to zabehnúť, takže by som to mohol stihnúť. Verím, že ešte za svetla. Tak čaute, po necelých 2 hodinkách sa mi podarilo dostať sa sem na Kremenec. Toto je to miesto, kde sa stretávajú 3 krajiny. Ako to tu teda vyzerá? Toto je cesta, s ktorou som prišiel. Slovensko, Ukrajina. Takto sa pohneme trošku ďalej. A toto je zasa pohraničie Ukrajina a vpravo Poľsko. A ešte o kúsok ďalej tu jazdilo aj nejaké auto. Napravo Poľsko, naľavo Slovensko. Pravdu povedať, som nečakal, že cestou sem sa bude už vrchy pokryté vlastne nejakým snehom. Vyzerá to byť veľmi čerstvý sneh, takže ako sa ukázalo, nebol celkom dobrý nápad, že som si zobral len jedny tenisky, ako na motorku, tak aj na behanie. Ale tak aspoň som si zobral nepremokavé ponožky, ktoré si potom večer obujem na motorku. Nebudem sa zbytočne zdržovať a vydám sa na cestu ďalej. Čaute! Ahojte, svoju zbierku hraničných bodov doplňam tento raz nie v celkom ideálnom počasí. Miesto, na ktorom sa nachádzam, sa volá Oravská polhora, časť Píla. A toto tu je miesto, kde sa najďalej na sever dá dostať motorkou. Vlastne ďalej je už zákaz vjazdu, aj keď týmto smerom ide asfaltová cesta. Tu nám máme v podstate značku. Po žltej značke sa dá dostať na kopec, ktorý sa volá Modralová a je aj tu na označený ako najsevernejší bod Slovenskej republiky, 1150 metrov nadmorská výška. Za iných okolností by som pravdepodobne obul tenisky a išiel sa na ten kopec pozrieť. Tento raz ma však tlačí čas, lebo slnko bude o chvíľu zapadať a rovnako aj to počasie. Takže túto časť si nechám niekedy na budúce. Pre CB500 je ale toto určite najsevernejšie miesto, kam sa dostala. Tak ja vás pozdravujem z Oravy. No a mne ešte chýbajú ďalšie body, ten najjužnejší napríklad, takže tam sa vidíme na budúce. Čaute. Čaute, motorajdiaci, pozdravujem vás z tohto pomerne známeho miesta, možno tohto maca poznáte
Výlet krížom krážom pokračuje a dnes som začal skoro ráno, skorý deň, o pol štvrtej budík a o štvrtej som už sedel v sedle CBčky a vyrazil som sem do Tatier. Ak ste to možno spoznali, tak ja už som teda na hrebienku a tuto pri mne je človek, motorkár, ktorý ma sem pozval. Tak, už ho mám zabere. Ahoj. Ahoj, ďakujem. Je to Lukáš a predstavte si, že mi napísal na moju výzvu krížom krážom po Slovensku, aby som prišiel sem do Tatiera, aby sme si dali spolu nejaký ten výlet. Viete, že k tým sever, juh, východ, západ, k tým štyrom bodom som pridal aj ten najnižší, kde som už bol a samozrejme by som rád pridal aj najvyšší. Takže my sa dnes po obede alebo podvečer s CBčkou ešte pôjdeme pozrieť na Štrbské pleso, čo je také to najvyššie miesto, kde sa dá dostať legálne s motorkou, ale zároveň využijeme príležitosť a pôjdeme sa pozrieť do Tatier. Zatiaľ pôjdeme teda do Malej studenej doliny a na Terryho chatu a potom uvidíme ďalej, aké budú podmienky. Lukáš je ináč horský vodca, takže mám sprievodcu, ako sa patrí na dnešný deň. Tak poďme na to. V rámci projektu Krížom krážom som pozbieral zatiaľ nielen tie okrajové body, ale bol som na tom najnižšom mieste, takže snažil som sa dostať aj na ten najvyšší, ten s motorkou, bude teda Štrbské pleso. A miesto, kde som teraz, už viacerí určite spoznáte, je to najvyššie miesto, kde sa u nás dostanete, poviem to aj tak, že teda že lanovkou, že aj teda bez nejakých veľkých turistických skúseností. Prečo som si vybral Lomničák a prečo som nešiel na Gerlach? Tých dôvodov je viacej. Za prvé som už na tom Gerlachu bol a verte či neverte, na Lomničáku som nebol. A toto je miesto, kde sa môžu dostať viacerí z vás, ako vravím, buď lanovkou, alebo nejakou horolezeckou túrou, alebo teda samozrejme s nejakým horským vodcom. A je to samozrejme druhý najvyšší kopec Vysokých Tatier. Možno toto miesto poznáte, za mnou je tzv. Nové Štrbské pleso. Nie, dá sa aj samozrejme ešte vyššie trošku na Štrbské pleso, ale tam by bola fotka úplne o ničom, takže aj vám, keď prídete sem, odporúčam toto miesto na pekné, kde si viete vlastne zaparkovať motorku a urobiť si peknú fotku s motorkou. Je to teda miesto, kde sa s motorkou dostanete najvyššie. Nám už slnečko zapadá. Som tu samozrejme s Lukášom, s ktorým som dneska chodil trošku aj po kopcoch. Perfektne sme si to užili. Čo si sme aj videli. A keďže motorkári sú takí družní ľudia, tak samozrejme okolo išiel chlapík na Afrike a zistili sme dokonca, že sa poznáme, že pred mesiacom asi, alebo tak sme riešili, že mi telefonoval, no a pozval nás na kávičku. Takže toľko odo mňa z Tatier. Vidíme sa, ešte ma čaká najjužnejší bod Patince, ten bude paradoxne pomerne jednoducho dostupný. Pravdepodobne rovno z motorky. Čaute motorradiaci, krížom krážom po Slovensku pokračuje a už mám pozbierané skoro všetky body a za mnou mám kamaráta a hostia, možno ste ho už niekedy videli, je to Marek. Čauko, čauko. A za mnou jedno veľké mesto, známe na Slovensku a Marek o ňom zvykne hovoriť, že to je najkrajšie miesto na svete. Inak na toto parádne miesto sme prišli aj s ďalším kamošom, toto je Rado. Keď by vám bol trošku povedomý, tak ste ho mohli vidieť práve z tej série videí z Vietnamu, kde bol s Marekom. Takže čau, Rado. No a ja teraz Marekovi položím tú otázku, že prečo podľa neho je tá Banská Bystrica najkrajšie miesto na svete? Tak, myslím, že keď vidíš tento výhľad, tak ani nemusím odpovedať. To je proste najkrajší výhľad, aký človek môže
mať na nejaké mesto. A hlavne človek sa tu môže kdekoľvek voziť na motorke, má tu krásne kopce, z tých kopcov sa dá lietať, tuto vyjdem z domu, prejdem pár krokov na Pánsky diel, Banický diel, Pleše, Krížna a môžeš tu lietať, paraglajdovať, takže je to taký fakt raj na zemi a okrem iného sa tu dá aj dobre kúpať v nedalekej Banskej Štiavnici napríklad, takže asi preto, že tá lokalita je fakt perfektná. Tak ti ďakujem, Marek, za to, že si ma sem zobral. Je to parádne miestečko. Sem sa treba dostať pešo, ale motorky máme iba 10 minút odtiaľ, takže keby ste si chceli vy niekedy dopriať výhľad na Banskú Bystricu, takýto nádherný, tak poďakujeme Marekovi a Radovi, ktorí ma sem zobrali. Čaute. Čauko. Ahoj. No a na záver môjho putovania ma CB500X doviezla sem. Je to miesto na brehu Dunaja, ktoré je označené ako najjužnejšie miesto na Slovensku. Na Google mapách je to miesto označené nesprávne, ja som si prečítal popis na webe a podľa toho som sem prišiel. Vraj to tu nedávno zmerali geodeti a práve túto pláž pieskovú pri Dunaji pri tomto označení 1756 označili ako najjužnejší bod Slovenska. Z Patinec sem vedie pekná udržiavaná široká poľná cesta a v tom popise, v tom článku, kde sa podielal priamo aj starosta tejto obce, bolo napísané, že sem dá dostať aj autom. Asi tu chodí dosť veľa rybárov, aj miestnych, pretože tam nájdeme aj nejaké to ohnisko. Za ten najjužnejší bod skutočný je niekde v strede rieky, samozrejme na druhom brehu Maďarsko. Tak a záverom by sa patrilo povedať niečo aj o mojom parťákovi od CB500X. Túto motorku som testoval už minulý rok a kompletné video aj test nájdete na Motorajde. Vlastne aj to bol dôvod vzniku tohto projektu Krížom krážom po Slovensku, keď sme spolu takto cestovali. Ja už som vedel, aká je to dobrá motorka, aká je to nenáročná motorka, aká je to motorka s dobrou ekonomikou, s nízkymi nákladmi a preto vlastne som si vybral aj ju. Musím povedať, že CBčko je kvázi obyčajná motorka, na ktorej ale môžete zažiť neobyčajné veci. Veľmi dobre, ľahko ovládateľná, nízka hmotnosť, aj keď papierovo to tak nevyzerá, má príjemne nízko sedlo, môže byť hodná aj pre nižších jazdcov. Veľmi dobre sa z ňou jazdí v meste, je štíhla, popredierať sa, je to aj motorka na každý deň a do mesta. Navyše je to motorka aj na veľké vzdialenosti. Pre mňa bežné, že som za deň prešiel do Slovenska z jedného konca na druhý a bol som v pohode a bol som vysmiatý. Príjemný posed ako na veľkom cestovnom endure. Tie jazdné vlastnosti toho 35-kW motora, samozrejme, že je to cítiť, že to má len tých 35 kW. Je jasné, komu je to určené, že je to na tie A2 vodičáky. Na druhej strane tá motorka je schopná bez problémov jazdiť okolo 100-110 so slušnou dynamikou, treba veľa radiť a v prípade obiehania a podobne treba podraďovať a využívať teda ten potenciál toho motora, ktorý má. A napríklad aj na tej diaľnici dokáže udržiavať tie vyššie rýchlosti 130-140 trvalo a stále nemám pocit, že sa tá motorka nejako veľmi trápi. Samozrejme maximálka je niekde vyššie. Je to postavené hlavne na cestu, ale všade, kde som si zmyslel, všade na suchom podklade bez problémov ma tá motorka dostala s tou 19-kou a 17-kou. Je to taký ten ideálny kompromis. Plexy, podľa mňa dostatočne vysoké z hľadiska toho pohodlia na tej motorke. Mušky ale končia na mojej prilbe, takže musel som si na to zvyknúť a pomerne často potom prilbu čistiť, čo by sa dalo vyriešiť teda nejakými deflektormi. Ocenil by som kryté rukovete, vyhrievané rukovete. Prejdem ešte k zadnému kufru, ktorý je originál hondácky. Mám som k nemu iba dve výčitky. Často sa takto zatvára. Chcelo by to tu nejako lepšie vymyslieť. Tu sú len také plastové držiačiky. Teraz ako stojí motorka, tak drží, ale veľmi často sa mi zatvára, čo je nepríjemné, keď z neho vyberáte veci. A druhá vec je jeho tvar. Má síce 35 litrov, ale je takého hodne zaobleného tvaru. Aj dno je zaoblené, aj vrchnák, aj ten tvar. Takže mi tam kvôli tomu nevošiel môj fotoruksák, čo ma dosť hnevalo, takže možno preto teraz som si už prebalil veci do iného menšieho ruksaku a kopu veci treba povyberať a vlastne ich tam pozastrkovať. Rukavice, lekárničku, nejakú mikinu a tak ďalej a potom do toho kufra ste schopní dostať dosť veľa vecí. Takže ja by som prijal kufor radšej takého hranatého, možno škarečieho tvaru, ktorý je ale praktickejší. S tými 35 litrami si myslím, že nie je až taký problém, ale taká 40 hranatá by bola úplne že ideál. V závere vám ešte zhrniem trošku štatistických informácií o tomto tripe.
Celkovo som teda prešiel 3040 km a to som ešte tu, ešte ma čakajú nejaké kilometre do Bratislavy a priemerná spotreba na celom tomto tripe bola 4,3 litra na 100 km. Nechodil som vyslovene pomaly, to vám poviem o chvíľku. Touto nádržou pretieklo 131,5 litra paliva doteraz a moja priemerná rýchlosť bola 77 km za hodinu. Jazdil som aj diaľnice, keď som sa potreboval presunúť a ako vravím na tých diaľniciach 130-140 som udržoval aj 100 km v kuse, 150 napríklad do Nitry a z Bratislavy do Nitry alebo z Bratislavy do Zvolena. A hlavne som potom jazdil aj okresky. Čo sa týka spotreby, je CBčka na tom vynikajúco. Tá spotreba vie byť okolo 3 litrov, 3,2, 3,3, keď jazdíte kochačky, okresky 100, 110 a vozíte sa. Krásna spotreba. Taká tá maximálna, tá druhá strana tej mince, na diaľnici 140 v kúse, spotreba ide okolo 5 litrov, 5,2 dajme tomu. Priemer je teda niekde okolo 4 litrov, čo je vynikajúce. Celkovo som v sedle CBčky strávil zatiaľ 39 hodín a 31 minút. Všetky tieto údaje mi vlastne poskytla priamo prístrojovka, čo je fakt pekná vec. No a dostávame sa k záveru, kde sa patrí poďakovať. Tak v prvom rade vám všetkým, že sledujete tieto videá, ale hlavne aj tým z vás, ktorí ste sa mi ozvali a bolo vás neúrekom v tom, že ste mi chceli pomôcť týmto projektom, za čo veľmi pekne ďakujem. Ľutujem, že som sa nemohol stretnúť so všetkými. Ponúkli ste mi ubytovanie niekde v Žiline, ponúkli ste mi ubytovanie v motorkárskom klube okolo Lučenca, zavolali ste ma na rôzne miesta v rámci Slovenska, s niektorými z vás sa mi podarilo stretnúť. S niektorými nie, už z viacerých okolností. Napríklad aj dnes som tu mal byť s chalanom, ktorý mi chcel ukázať nejaké zaujímavosti na okolí, ale prišli mu do toho pracovné povinnosti. Každopádne ďakujem všetkým vám, čo ste prišli a čo ste sa so mnou vozili a čo ste mi ukázali miesta. Či už to bol Janči na východe, Fero, ktorý mi ukázal Slanské vrchy. Veľké poďakovanie Lukášovi, ktorý mi ma povodil dokonca v Tatrách. A napríklad aj dnes Marekovi Slobodníkovi s jeho kamarátom, ktorí mi ukázali parádnu vyhliadku na Banskú Bystricu. Aj vďaka vám vlastne toto video vzniklo. Vďaka vám prišli rôzne nápady, ktoré sa nepodarili. To znamená, veľmi dobrý nápad bol navštíviť prvú a poslednú oslobodenú obec na Slovensku, čo sa mi nepodarilo. Keďže je to výročie 75. oslobodenie, tak by to bolo veľmi pekné. Takisto som si chcel pozrieť stred Slovenska, čo je kopec Hrb pri Ľubietovej. Tam som sa bol pozrieť včera večer. Podľa popisu na internete sa tam malo dať výjsť motorkou vlastne k tej chate. Ale dnes, v dnešnej dobe už je tam zákaz vjazdu. A preto som napríklad tam dnes nešiel. Takisto sa mi nepodarilo dostať sa na Modralovú, čo je ten najsevernejší kopec na poľskom pohraničí. Z Novej Polhory tam som pre zmenu prišiel večer. Zapadalo slnko, pršalo, boli 3 stupne. Takže nie všetky plány vyšli tak, ako som chcel, napriek tomu si myslím, že sme zažili s CBčkou veľmi, veľmi pekné dobrodružstvo a dúfam, že vám sa tá reportáž z neho páčila. A ak je to tak, tak o nej povedzte známym. Nemáme čo ľutovať, že žijeme na Slovensku. Je to krásna krajina, kde sa dá každým jedným smerom vycestovať a v každom jednom regióne máme nádherné cesty, kde sa dá jazdiť na motorkách. Máme kopu zaujímavých miest popri cestách, ktoré môžeme navštíviť. A máme krásne hory a iné miesta, kde môžeme ísť na turistiku, do kopcov, do dolín, vodopády, hrady, všeličo možné. Naozaj, ak by sme v tejto koronakríze ostali zavretí na Slovensku za hranicami dlhšie, tak naozaj sa nemáme na čo sťažovať, pretože tu máme všetko v tejto nádhernej krajine. A vlastne aj to bolo môjim cieľom v tomto videu vám ukázať, že vlastne vždy sa oplatí aj spoznávať rodnú hrudu. Toľko teda odo mňa. Ešte raz poďakujem vlastne slovenskej Honde za to, že mi požičala túto motorku na tento nezvyčajný test a vám, že sledujete Motorrad.sk, že sledujete náš YouTube-ový kanál a pozdravujem vás teda z najjužnejšieho bodu, z najjužnejšieho miesta Slovenskej republiky a vidíme sa pri ďalších videách. Čaute!